Takže čakajte, ideme robiť si mysli. No, hovorí sa to mysli, ale či toto píše to mužstvo sly. Tak ideme na to, ideme teraz baliť. Dáme takto. Ja proste na to budem natočiť, tak to natočím. Tak. Musíme to otvoriť. Tak. Jak máme tu? Tu máme nožničky. Tak. Som to celé nevadí. To je misku. A nasypeme. Tak stačí pre mňa. Okay. Zatýkam. Tu dám preč. To stačí. Nevadí. Takže máme mlieko. Jaký kečup? Máme mlieko. Máme to tuto. Budeme potrebovať nové mlieko. Nejaké musíme. A potrebujeme jupi. To čo? Zahodiť. No, dobre. Idem. Mlieko je zahodené. A ideme to dať do mikrovlnky. Takže tu máme mikrovlnku. No a ideme to do toho. Otvoríme mikrovlnku. Tak. Toto. A čakáme. Budeme čakať 30 sekúnd. Tak čakáme. Asi to vyberieme si ten, že sú tam. Tak, neviem. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, píp, píp. Vždy to robí ten zvuk, neviem prečo. A ja idem to ochutnať, myslím. Zoberiem si toto. Lyžičko. Zvedavá na čo to bude. Takže máme na to. Tak. Trošku mi spadol mobil. Ideme ochutnať, myslím. Boha, to sa strašne dobré to. 10 z 10. Čaute.